Snehová fréza Žil výkonný pomocník pre náročné zimné podmienky. Snehová fréza Žil je legendárny stroj navrhnutý na efektívne odpratávanie snehu z ciest, letiskových dráh a ďalších rozsiahlych plôch. Vyznačuje sa robustnou konštrukciou, vysokým výkonom a spoľahlivosťou, vďaka čomu si získala popularitu v mnohých krajinách s náročnými zimnými podmienkami. Prvý pôvod a model. Snehová fréza D470 je postavená na upravenom podvozku vozidla ZTL 157, čo jej zabezpečuje vynikajúcu stabilitu a výkonnosť v teréne. Tento model bol široko používaný v bývalom Sovietskom zväze a jeho nástupníckych štátoch, čo svedčí o jeho spoľahlivosti. Druhý výkonný motor. Fréza je vybavená radovým 6-valcovým dízlovým motorom U2D6 s objemom 19 076 cm a výkonom 150 koní pri 1700 otáčkach za minútu. Tento motor poskytuje dostatočný výkon na efektívne odstraňovanie aj tých najhustejších vrstiev snehu. Tretí, efektívne odpratávanie snehu. Vďaka robustnej konštrukcii a výkonnému mechanizmu dokáže fréza odstrániť snehovú vrstvu až do výšky 1,2 metra a odhadzovať sneh do vzdialenosti až 24 metrov. To umožňuje rýchle a efektívne čistenie aj pri extrémnych snehových podmienkach. Štvrtý, pracovná rýchlosť. Snehová fréza Žil umožňuje nastaviť pracovnú rýchlosť v rozmedzi od 0,3 do 40 km za hodinu, čo poskytuje vysokú flexibilitu pri odstraňovaní rôznych typov snehu od čerstvého prášku až po ťažký mokrý sneh. 5. Šírka záberu. Pracovné zariadenie má šírku záberu 2,52 metra, čo znamená, že fréza dokáže na jeden prejazd vyčistiť široký pás cesty alebo chodníka. To znižuje počet potrebných prejazdov a zrýchľuje celý proces odháňania snehu. 6. Hydraulické ovládanie. Pracovné zariadenie frézy je ovládané dvoma hydraulickými valcami, ktoré zabezpečujú presné a spoľahlivé nastavenie pracovnej výšky a uhlu odhadzovania snehu. Hydraulický systém tiež prispieva k jednoduchšiemu ovládaniu a lepšej manévrovateľnosti stroja. 7. Rozmery a hmotnosť. Fréza má rozmery 8000 mm na dĺžku, 2570 mm na šírku a 2530 mm na výšku. S pohotovostnou hmotnosťou 8820 kg sa vyznačuje robustnou a stabilnou konštrukciou, ktorá umožňuje efektívne pracovať aj v náročnom teréne. 8. Využitie na letiskách a cestách. Táto fréza je navrhnutá nielen na čistenie ciest a parkovísk, ale aj na odstraňovanie snehu z letiskových dráh a odstavných plôch pre lietadlá. Vďaka tomu prispieva k bezpečnosti leteckej prevádzky aj v extrémnych zimných podmienkach. 9. Historický význam. Snehová fréza D470 bola široko využívaná v bývalom Sovietskom zväze a jeho nástupníckych štátoch, kde sa osvedčila ako spoľahlivý a výkonný nástroj na boj proti extrémnym zimným podmienkam. Dodnes je v prevádzke v niektorých oblastiach, čo svedčí o jej robustnosti a dlhodobej životnosti. 10. Praktické ukážky v akcii. Snehovú frézu Žil možno vidieť v akcii v rôznych videách, napríklad pri čistení ciest na šuňavu alebo na letiskových plochách. Tieto praktické ukážky demonštrujú jej vysoký výkon a efektivitu pri odháňaní veľkých množstiev snehu. Snehová fréza Žil je výnimočný stroj, ktorý kombinuje výkonný motor, robustnú konštrukciu a moderné hydraulické ovládanie. Je ideálnym pomocníkom pre náročné zimné podmienky a široko sa využíva na čistenie ciest, parkovísk, letiskových plôch a ďalších rozsiahlych priestorov. Ak hľadáte spoľahlivé riešenie na boj so snehom, snehová fréza Žil je overenou voľbou s dlhoročnou tradíciou.